Je tu ďalší diel série Rondo Quiz. Mám 5 životov, jednu napovedu a žiadne ovplyvnenie. Čo znamená slovo Malché? Nos, most, sles, Valcha. Malšie. Sles. Neviem, čo to je. Aká hora? To je na pradede. Ešte tu určite. Jasné. Zbytočná chyba. Bitka u Kurska 1943. V akom meste západne od Prahy? Chmelársky. Keramický. Severne Beroun. Rakovník. 3 životy. Pán Benz pridá k názvu svojej firmy meno Mercedes. Asi podľa manželky. Nie. Dcery predajca aut Mercedes. Série predajca aut Martini. A typujem, že je to staré. Dám takto. 1863. Posledný život. To ide rýchlo. Ako sa volá seriálový súkromný detektív Monk? Kto nosí darčeky vo Fínsku? Ako sa volá oficiálne sídlo britského premiéra? Windsor. Buckinghamský palác. Buckinghamský palác. A britský panovník. Ja som videl, že premiér, bože. Zaslúžený koniec.